Dobrý deň, milí radci, aj vás vítam pri výklade na nasledujúce mesiace apríl, máj a jún 2026. Začneme oblasťou zdravia pre rakov v mesiaci apríl. Tu sú dve kartičky, vezmeme ich, keď nám to takto vyšlo. No, ako vidíte, krásne červené karty, pozitívne karty, zdravie máte naozaj veľmi, veľmi dobré, milí radci, v tomto mesiaci. Priebežne a priamo vám zasahuje do oblasti zdravia aj vzťahová oblasť. To znamená, keď vaše vzťahy sú funkčné, harmonické, aj vaše zdravie je pevné a stabilné. Naozaj tento mesiac sa nemáte na čo sťažovať. Pozrieme sa pre rakov lásku a vzťahy v mesiaci apríl. Láska a vzťahy bude veľmi, veľmi zaujímavá v tomto mesiaci. Sú tu nečakané vplyvy úspechu, to znamená vzťah. Mladé ročníky posúvajú na vyšší level, to znamená preverenie vzťahu a keď naozaj rozmýšľate nad manželstvom v tomto mesiaci, naozaj idete hore vo vzťahovej otázke. Polepšenie je tu tak ako finančné, tak aj citové upevnenie a posun v citových oblasti v tomto mesiaci. Pozrieme sa teraz na oblasť práce a kariéry v apríli 2026, milí radci. Takže práca. Tí, ktorí majú novú prácu, prechádzajú naozaj zmenami šťastnými. Tí, ktorí prácu nemajú a majú to komplikované, vyslovene, že sa im ťažko hľadá práca, prichádzajú k nejakému kontaktu i vidím tu muža, ktorý zasiahne do ich života a posunie ich dopredu. Aký tu máme odkaz pre znamenie raka na mesiac apríl. Máme tu krásnu kartu, ktorá hovorí odkaz pre ženy. Keď muž hovorí o svojich problémoch, hľadá riešenie. Presne tak. Čím viac bude mať žena pocit, že má právo byť nespokojná, tým menej bude nespokojná. Toto sú také naozaj pravdivé odkazy pre mužov a ženy. Verím, že s niekým to rezonovalo a nájde to odozvu. Pozrime sa ďalší mesiac máj a znamenie raka. Začneme zdravíčkom. Máji zdravíčko bude trošku skúšané. Sú tu menšie problémy, starosti, ktoré vám, či sú to úrazy na cestách, alebo v práci, pozor si treba dávať. Za všetkým sú vaše strachy a neistota. Niečo, čo neviete pustiť. Pozor si treba dávať zvýšený aj na psychiku, milí radci v máji. Cítim tam energie preťaženia, vyslovene v máji, zdraví, radci. Pozrieme sa teraz na oblasť lásky a vzťahov. V láske sú tu naozaj zase pozitívne vplyvy, ale aj trošku žiarlivosť a niečo, čo sa nečakane udeje, čo vám urobí trošku vnútorne vo vašej psychike trošku zmätok. Máte sa upokojiť, je odkaz a nečakane sa to samé aj bez vášho pričinenia vyrieši. Čiže nezasahujme v tomto mesiaci máj do vecí, ktoré nevieme riešiť. Ako to bude vyzerať v práci a kariére máji, milí radci?
Nič extra sa v tomto mesiaci diať nebude, ale sú tu pozitívne vplyvy zo strany úradných osôb v práci. Čiže je tu nejaké nečakané vyriešenie problému, dlhodobého problému. Aký máme odkaz pre mesiac máj, pre vás, radci? Čo vám radia karty partnerské, vzťahové? No, ťažko sa ťahala táto karta. Verím, že to bude s vami aspoň trošku s niektorými rezonovať. Máme tu dve. Ja zoberiem tú prvú, ktorá je hore, dobre? Pre mužov odkaz. Muži vzťahujú obecňovanie na seba a začínajú sa brániť v tomto mesiaci. A ženy, slová vždycky a nikdy ženy používajú, keď majú pocit neistoty. Veľmi pravdivé. Zamyslite sa nad tým, milí radci. A my ideme na ďalší mesiac, mesiac jún, a pozrieme sa opäť na oblasť zdravia. Zdravíčko v mesiaci jún. Aj muži, aj ženy. Začiatok mesiaca aj koniec mesiaca prechádzate stabilitou. Len polka mesiaca sú tu problémy, ktoré vám zaťažujú psychiku. Ako keby tam bol dopad z mesiaca máj. Niečím prechádzajte, čo ste nedoriešili úplne. No, tu nám niečo vypadlo. Rodina je dôležitá pre vás. Súvisí to s rodinou, to nedoriešené. Dobre, pozrime sa na oblasť lásky a vzťahov. Mesiaci jún, milí radci. Takže tento mesiac je u vás v láske tiež veľmi pozitívny. V júni budete viac chodiť do spoločnosti. Muži mladšie ročníky si budú svoje túžby naplňať. Čo sa týka všeobecne tohto mesiaca, je tu komunikácia veľmi silná a pozitívna vo vzťahoch. Ako je na tom oblasť práce a kariéry mesiac jún, milí radci? Sa dozvieme práve teraz. V práci cítim tu menšie cesty, ktoré budú úspešné, a obchody, ktoré sa koncom mesiaca, alebo pracovné veci, ktoré sa konečne koncom mesiaca vyriešia. Veľmi pozitívne pre vaše znamenie. Aký odkaz tu máme pre rakov na mesiac jún? Zistíme práve teraz. Takže na čo vás chcú upozorniť? Muži. Ženino áno definuje jej city a kvalitu jej vzťahov. Mužovo áno definuje jeho schopnosť dosahovať výsledky. Tak to naozaj sedí. Verím, že to s vami trošku rezonovalo. Želám vám krásne jarné mesiace, veľa zdravia, šťastia a pohody.